Milí priatelia, Aliancia za rodinu pripravila deklaráciu za rodinu s 18 prorodinnými opatreniami. Môžem vám s radosťou oznámiť, že už viac ako 190 kandidátov za poslancov podpísalo deklaráciu za rodinu na stránke hlaszarodinu.sk. Prečo nemáme viac prorodinných poslancov? Lebo ich nevolíme a nekružkujeme. Toto môžeme zmeniť. Kliknite si na stránku hlaszarodinu.sk, vyberte si 4 kandidátov za poslancov z jednej politickej strany, ktorú ste sa rozhodli voliť, a v sobotu ich kružkujte do parlamentu. Takto môžeme zmeniť parlament. Ďakujem vám veľmi pekne.